ako aj koncovky možno budúci majster sveta. Aj toto si ukážeme v dnešnom videu. Čauky mňauky, moje meno je Mišik a vítam vás pri tomto videu. V tomto videu som si pre vás nachystal jednu z najlepších, alebo verím, že najlepších, najkrajších partie roku 2021. Bielými ju hral Viktor Erdős a čiernymi ju hral Alireza Firouzja. Možno budúci majster sveta. Odohrala sa 14.11.2021, takže veľmi nedávno, vzhľadom na to, kedy toto video točíme. No a chcel som, alebo teda pozeral som sa hlavne aj do toho minulého roku, že nejaké pekné, zaujímavé partie. A práve táto mi prišla veľmi, veľmi zaujímavá, hlavne z hľadiska koncovky, ale k tomu sa dostaneme hneď teraz. Prejdeme si otvorenie. No a práve v tej koncovke by som vám chcel ukázať, ako ten Firouzja fantasticky narába so svojimi figurami. Naozaj úžasné, úžasné. Pre mňa to bol jeden nádherný koncert. Verím, že vy si to užijete takisto. Poďme na to. Partia E4, C6, jazdec F3, D5, jazdec na C3, strelec na G4, H3. Vymenil na F3, zobral dámov. Firouzja bol teda, Alireza bol čierny a Viktor Erdős bol biely. Takže budeme si to pozerať z pohľadu toho víťaza alebo teda Alirezu, ktorý už inak v tejto chvíli má francúzske občianstvo. On ho získal, myslím, pár mesiacov dozadu, takže tak, ale stále je, myslím, že národnosťou ako Iránec. D4, jazdec na F6, XD5, CXD5, strelec na D3. Táto výstavba, alebo túto výstavbu občas aj ja sám hrávam v partiách, preto ma ako keby veľmi zaujala a hlavne ma zaujala vlastne, akým spôsobom sa Alireza s touto celkovou nejakou koncepciou vysporiadal a je taká, že veľmi, veľmi zaujímavým spôsobom. A hneď na to vlastne pôjdeme, H6C3, strelec na D6, strelec na C2, veža na C8. G4. Zatiaľ teda všetko veľmi také prirodzené ťahy a vidíme, že ten biely má teda našlapnutý nejaký útok na kráľovskom krídle a vôbec sa netají tým, že vlastne chce aj postúpiť G-čkovým pešiakom dopredu. No a toto je presne moment, kedy ako keby sa ja v partiách dostávam do stavu, že fúha, že a čo teraz ako keby s tým mojim kráľom, pretože veľkú rošadu už robiť nemôžem. No a keď spravím malú, tak sa dostanem pod veľmi nepríjemný útok toho bieleho, ktorý možno sa mu dá nejak odolávať, ale je to naozaj, že viac mám určite prejie ako pozitívnych výsledkov. No a schválne skúste sa zamysleť, ak túto partiu náhodou nepoznáte, čo by ste vy spravili v tejto chvíli toho čierneho. Pre mňa to bol taký až príjemný šok a ten Alireza vlastne sa rozhodol zahrať kráľ na D7 a jeho plán je vlastne spraviť ako keby takú umelú veľkú rošádu a kráľa zaparkovať na políčko B8 a tým pádom vlastne sa vyhnú tomuto celému útoku. Akože veľmi jednoduchá myšlienka na prvý pohľad a strašne sa mi páči. Práca s kráľom. Táto partia je na tému práca s kráľom. Ideme na to ďalej. G5, takže vlastne ten biely pokračuje v tom pláne. On to zobral, HX G5, strelec na G5. A práve teraz vidíme, že ak by ten kráľ stal na G8 pomalej rošáde, tak vlastne tu pália na ňo všetky biele figurky. Vlastne aj veža sa dokáže dostať na G-čkový stĺpec. Veľmi nepríjemná situácia. Takže to rozhodnutie vlastne s tým kráľom ako keby utiec na to B8 dáva zmysel všetkými desiatimi. Kráľ C7, čierny dokončuje tento krásny plán, má veľká rošáda a kráľ B8. Takže toto je taký ten prvý pochod čierneho kráľa, ktorý vlastne spravil umelú rošádu a ešte umelú veľkú rošádu, čo tiež nie je úplne štandardné. Zvykne sa teda robiť malá, povedzme nejaký kráľ F7, veža F8 a kráľ G8. S týmto ste sa už určite možno stretli, ale veľká rošáda takýmto spôsobom, to sa naozaj nevidí veľmi, veľmi často. Takže prvý krásny moment party. Dobre, teraz obidva hráči sa tu tak ako keby oťukávali a čo mňa šokovalo, bol ďalší ako keby ťah toho čierneho a jeho celá myšlienka je to B5. Pretože
V momente, ako sme evel v veľkú eošádu, alebo teda tú umelú, pomyselnú veľkú eošádu, tak som čakal, že vlastne tá partia sa bude nejak vyvíjať, že vlastne bude sa snažiť odraziť nejaký útok na tom kráľovskom krídle, alebo možno bude presadzovať nejaký postup v centre. Ale vlastne tá myšlienka toho čierneho je zautočiť na bieleho kráľa, jednoducho na tom dámskom krídle. A to ťahmi ako B5 a A5. Fantastické. Až neuveriteľné, že vlastne konečne som toho kráľa dostal do bezpečia a teraz tých pešiakov vyťahujem ako keby dopredu. A3, A5, takže to je presne ten plán. Dáma na D3, dáma B6, aby si pokryl pešiaka na B5, strelec na F6, GX F6, veža na G7 a dáma B7, aby teda kryla pešiaka na F7. Veža HG1, vidíme ten stĺpec. Predstavte si, že by ten čierny spravil malú ošádu. Ten by to bol už úplne mŕtvý, ako keby KO, lebo tu je palba vlastne toho strelca, dámy, veže na tom stĺpci. Fakt ten kráľ po malej ošáde by vlastne nemal šancu prežiť. No, B4, čierny pokračuje vo svojom pláne útoku na dámskom krídle, A4, strelec na F8, tú vežu odtiaľ chce vyhodiť. No a teraz tiež prichádza taký, je to iba taký moment z party, ale ako pekne a efektívne aktivizuje svoje figúry, tak bieli chce teda meniť nejakým spôsobom veže alebo ťažkú figúru a samozrejme, ak by on to vymenil teraz takto jednoducho, tak to vezme dáma. No a vlastne ten biely môže sem povedzme prísť nejak vežov alebo toho čierneho tu vlastne otravovať, ale ten Ali Reza spravil teraz také akože krásne medziťahy. Dal najprv strelec H6 šach, to znamená, že zrazu je tá veža krytá, kráľ ustúpil a teraz išlo F5, to znamená, prerušuje tú diagonálu dámy a strelca, ktorí kryjú tú vežu a vlastne teraz paradoxne veža na H7, biela veža na H7 je ako keby chytená v pasci a musí ju ten v podstate biely vymeniť za tú čiernu väžu, ale už je to oveľa príjemnejšia výmena, to sa aj stalo, pretože ani na H7 nemôže prísť tá dáma, ani na G7 nemôže dojsť teraz väža. Takže veľmi takým šikovným spôsobom sa ten čierny zbavil ako keby otravovania toho bieleho a zároveň vlastne aktivizoval aj svoje figury, pretože ten strelec stál na F8 a ono dostal vlastne na túto veľmi nepríjemnú diagonálu pre bieleho, lebo páli aj do toho tábora na C1. No, ale partia pokračuje, stále sa nič dramatické nedieje, veža na G3, veža na C8. Tento ťah som tiež ako keby tak vypichol, pretože toto je takéto majstrovstvo alebo umenie, že možno keby ja som hral tú partiu, tak to zjednoduším a môjim takým jednoduchým nejakým odhadom je, že vlastne tá väža je na H8, tuto môže ako keby útočiť na toho pešiaka, že to je všetko v poriadku a teraz ja neviem, by som sa snažil možno niekde dámou sa snažil tam niekde dostať a zaútočiť. Ale vlastne ten pešiak v zásade teraz nič nerobí a on dáva naspäť tú väžu, ktorú bral na H8, na ten C-čkový stĺpec, kde vlastne bude prebiehať ďalej ten útok. To znamená, on si tú väžu z C8 iba ako keby na chvíľu požičal, kde vymenil tú väžu na H8 a potom sa s ňou vracia opäť naspäť na to svoje pole pôsobenia na to dámske krídlo, kde vlastne vyprovokoval nejaký útok vlastne postupom tých pešiakov A5 a B4. Ale jedna vyhodil. No a tu opäť krásna práca s figurou priatelia. Ja to zvyknem teda hovoriť na tréningoch, ja sám to nie vždy samozrejme dodržujem, ale práve vy sa môžete poučiť z chýb a ja ich tu akože sa snažím vypichnúť. Opäť, dáma má stĺpec, veža má stĺpec, páli vlastne aj na toho pešiaka na C3. Veľmi dobrá figura, strelec vlastne drží túto diagonálu, takisto veľmi dobrá figura. Jazdec nemá kde veľmi ako keby skočiť a tu vlastne ten Ali Reza si povedal, že ten jazdec by bol fantastický na políčku. Napíšte do komentáru, presne tak. Na políčku E4, no a hľada k nemu cestu. Ide jazdec na E7, kráľ F1, kráľ A7, veža G1, dáma A6, snaží sa teda vymeniť dámy. Vymenili sa dámy, strelec na D3, šach, kráľ A7 ustúpil a strelec na B5 a čierny pokračuje vo svojom pláne. Jazdec na G8, veža G3,
jazdec na F6, veža na D3 a jazdec na E4. Úžasný, úžasný prevod toho jazdca, ja som toto aj vyznačil takými zelenými šípkami a všimnite si, že teraz vlastne ten čierny pálí práve na toho slabého pešiaka na C3, jednak pálí na neho to vežou, ktorú si vypožičal pred chvíľočkou na to H8 a vrátil sa s ňou na C8. Takisto pálí tým jazdcom, to im vlastne spravil taký ten prevod z C6 cez E7, G8, F6 až na E4, aby ho ohrozil. A plus, teda ten pešiak stojí ešte na čiernom poli, to znamená, že v prípade potreby sa dokonca aj strelec H6 môže nejakým spôsobom zapojiť do jeho napadnutia. Takže krásna taká figurová práca, alebo práca s figurami, ako napadnúť vlastne slabiny toho súpera. Ale dobre, poďme ďalej. Veža na D1, vyhodil jazdcom teda na C3, jazdec na C3, veža na C3. No, a tu v podstate ten čierny má 2, 4, 5, má o pešiaka viacej, ale biely to podľa mňa vsádza na to, že máme na šachovnici rôznofarebných strelcov, teda čiernopolného a bielopolného, a tá partia, alebo tá pozícia by ju mal teoreticky ten biely ako keby udržať na remízu, aj keď je to teda veľmi, veľmi ťažké. A tu sa ukazuje opäť to úžasné majstrovstvo Aliézu a v podstate toto isté má aj Magnus, že on sa snaží, alebo oni sa snažia, aj keď miniatúrnu výhodu, ale stále ju stupňovať, že keď to má byť remíza, tak sa povedzme všetko vyhodí a ostanú králi na šachovnici. Ale pokiaľ cítia čo len maličkú šancu, tak sa ju budú snažiť realizovať. A teda tá brániaca strana má dokázať, že naozaj je to povedzme remíza. Tu vidíme, že síce títo všetci pešiaci stoja na bielých poliach, ale v podstate kriticky je pešiak na F7, pretože ten drží ako keby tú štruktúru a tohto pešiaka na F7 môže ohrozovať bielopolný strelec alebo bielý strelec. Na druhú stranu čierny má pešiaka na D4, ktorý je teda na čiernom poli a ten strelec vežou ho budú vedieť v podstate dobiť alebo napadnúť. A takisto zatiaľ ešte aj pešiak na F2 je na čiernom poli. Takže dve také dosť podstatné slabiny sú ešte v tej celej pozícii. Strelec na E8 sa stalo. Bielý ide hneď aktívne vlastne ohrozovať toho pešiaka. Veža na C7, pokryl ho, H4. Snaží sa teda aktivizovať toho pešiaka prípadne s nejakým postupom dopredu. No, ale teraz prichádza úplne tá krásna myšlienka a hlavne tá realizácia opäť toho čierneho. Král na A7 a vlastne ten čierny sa rozhodol, že ho prevedie až na F3, obidve polia sú tu vyznačené. Skúste možno schválne si len tak prstom nakresliť, že kade by ste s tým králom ako keby išli a ten král na F3 jednak vlastne bude blokovať a možno vyhodí toho pešiaka na F2, bude blízko k pešiakovi na D4, ktorého môže potom ohrozovať a môže po ceste zobrať aj pešiaka na H4. Takže naozaj, že posledná ako keby figura, ktorá nie je dostatočne aktívna v koncovke, a to všetci vieme, že král je v koncovke veľmi platná figura, je práve král a ten Aliéza sa s ním veľmi šikovne dokáže preštrikovať až na F3, a takýmto spôsobom aktivizovať. Mne sa tento postup strašne páči, aj kvôli tomu som túto partiu zaradil do top partii 2021. Poďme na to. Král B7, veža na B1, šach, král C8, H5, strelec na D4, strelec na G7, ohrozuje pešiaka na D4, ale zatiaľ ho samozrejme nechce zobrať, ukážeme si prečo. Král na E2, král na D8 ohrozuje strelca. Teraz prišlo také vtipné krytie, veža na B8 šach, král E7 a vidíte, jak ten král teda postupuje ako postupuje vlastne tadeto a už pomaličky si hľada tú cestu. Strelec na B5, král F6, zase toho pešiaka ten strelec na D4 nevyhodil, aj keď mohol, pretože vlastne ten pešiak by išiel na H6, H7 a H8, by mohol si ten biely tuto stavať nejakú dámu a tomuto samozrejme sa chcel ten čierny vyhnúť, takže strelec na G7 veľmi dobre kryje práve postup pešiaka H6, nedovoluje tomu bielemu získať žiadnu nejakú aktivitu alebo niečo mu dať ako keby do rúk nejakú protihru a toho pešiaka na H5 on vlastne dokáže zobrať.
časom KL-DTI, KL-G5, veža na A8. No a vymenia sa krajní pešiaci, KL vezme na H5, bielý vezme vežou na A5, KL-G4 a už vidíme, že smeruje ten KL na to pole FTI veža na A6, KL-FTI, teda prešiel celú takúto cestu, ja ju ešte raz vyznačím, lebo bola naozaj zaujímavá. Myslím, že takto. Sa tam preštrikoval a už teda ten čierny teda splnil ten svoj plán aktivizácie toho svojho kráľa. Veža na C6. Bielý sa snaží veľmi ako keby správne vymeniť tie veže a tým pádom by zostali iba tí rôznofarební strelci a bielý by mal veľkú šancu vlastne na emízu. Možno dokonca aj na výhru, lebo tento pešiak je tu zrazu taký akože nepríjemný. No, to samozrejme ten čierny nemôže dopustiť, takže zahral veža na B7, veža na C2. No a toto bola asi rozhodujúca chyba toho bieleho, aj keď ten ťah vyzerá logicky, pretože on vlastne s tou vežou je teraz pešiaka na F2, ale vo vežovkách platí teda pravidlo, že treba hrať aktívne a tuto platí teda opäť dvojnásobne, ale samozrejme sú to veľmi ťažké ťahy nájsť a hlavne po ťažkej partii, keď už ste vlastne v 50. ťahu. Ale tu by bol asi najlepší postup ísť vežou na D6, strelec na F6, ten čierny má vlastne zámysel toho strelca dostať na túto diagonálu niekde, takto previesť. No a teraz vlastne ten biely mohol zahrať niečo ako veža na D7, čím by v podstate vynútil zrejme výmenu tých veží, inak by vlastne padol ten pešiak na F7, potom by mohol padnúť aj pešiak na E6 a to už by bolo asi veľmi, veľmi blízko nejakej emízy. To znamená, že toto bol asi plán, ktorý tu mal biely zvoliť na tú výmenu veží, no ale po veža C2 sa vlastne tá pozícia tomu bielemu úplne osype. Strelec na F6, veža na B2, strelec na D8, veža na C2, teda chodí tu tak hore dole, strelec na A5. Jednak teda zablokoval toho pešiaka, jednak vlastne ten strelec môže po tejto diagonále ohroziť pešiaka na F2, zoberať ho. Ten čierneho strelec je obrovský, ako keby silný. Veža na C5, strelec na E1, strelec na C6, napadol vežu, veža na A7, teda stále drží tú 7 radu, plus teda ohrozuje aj pešiaka prípadne, veža na B5. No a tu prišiel asi taký moment, už ten biely ako keby skúšal všetko možné. On mal zrejme teraz ten plán vlastne ísť vežou na B7 a takýmto spôsobom ešte ako keby sa pokúsiť zachrániť emízu. To je vlastne ten plán, keď sme hovorili, že vlastne ten biely mohol previesť vežu na D7. No ale v tomto prevedení to už má vlastne veľmi rýchly koniec, pretože išlo veža na A4. Skúsil biely ešte zobrať na D5, ak by teraz biely vyhodil tú vežu, tak by prišlo strelec krát A4 a partia by, myslím, že zrejme skončila remízou, avšak túto čierny teda veľmi jednoducho zahral veža na A3 šach, a teraz veža na A3 šach, no a po ústupe kráľa vlastne doberie vežu a čierny ľahko vyhrá. Priatelia, túto partiu teda vyhral po veža A3 sa ten biely vzdal. Čo mne sa tu páčilo, sú vlastne dva prevody kráľa, ktorým som aj vypichol túto partiu a to bol na začiatku, ja sa vrátim, to bolo kráľ na D7 v tejto chvíli. Kráľ D7 má vlastne ten prevod na B8, ako keby taká veľká rošáda a potom druhý moment bol, to bolo už v tej koncovke, kedy vlastne v tejto chvíli, keď ten čierny mal ako keby veľmi dobre zaktivizované svoje figúry, vežu a strelca, mal taký, že ambiciózny plán, ktorý dokázal aj fantasticky realizovať a to je, že zapojenie kráľa v tej koncovke. A mne sa to strašne páčilo, je to top veľmajstrovská partia a Alireza teda má naozaj šancu bojovať o titul majstra sveta. Už je aj kvalifikovaný v turnaj kandidátov, uvidíme ako sa mu tam bude dariť.
Každopádne ďakujem vám veľmi pekne za pozornosť. Ja som rád, ak sa vám táto partia páčila alebo táto ukážka páčila. Verím, že ste sa s ním niečo naučili. Minimálne to, že kráľ je veľmi dôležitý v koncovke ako samotná figura svojou silou a takisto, že pokiaľ máte čo i len drobnú výhodu, skúšajte, nedávajte hneď za emízu. Ďakujem vám veľmi pekne za pozornosť. Budem rád za vaše odbery, lajky, dislajky, komentáre a teším sa na vás pri ďalšom videu. Čauky, ňauky, zdraví vás Myšík.